Dobrý deň, vítajte pri sledovaní Teatry konferencie prvej v tomto roku, v ktorej sa budeme, alebo na ktorej sa teda budeme rozprávať o investovaní. Nazvali sme ju Rozinvestuj sa Slovensko. Ako som už dnes počula, ale trošku sme sa už rozinvestovali za posledný rok, ale či vôbec investovať v roku 2025, keď počúvame, aké geopolitické pnutia nás teda všetky udalosti čakajú v roku 2025. O tom sa budeme dnes rozprávať v rámci tohto živého vstupu, ktorý uvidíte s našimi dnešnými speakerami, a nimi sú Peter Tkáč, riaditeľ odboru dohľadu nad kapitálovým trhom Národnej banky Slovenska. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Je tu s nami aj Pavel Kožík, generálny riaditeľ investičnej skupiny Proxenta. Dobrý deň, prajem. Vladimír Bolek, člen predstavenstva a portfólio manažér prvého realitného fondu IAD Investments. Dobrý deň. Dobrý deň. Mároš Ovčárik, riaditeľ Partners Investments. Dobrý deň, prajem. A Peter Šoltys, vedúci odboru riadenia dlhu agentúry pre riadenie dlhu a likvidity. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň všetkým. Pán Tkáč, s vami som bola dohodnutá, že budeme takí optimistickí hneď na úvod, ale keď si zoberieme tú aktuálnu situáciu, ktorú máme na Slovensku, sme trošku v takom, by som povedala, mediálnom tlaku, čo sa všetko tu deje, hovorí sa o bezpečnostných otázkach, v akom stave je štát ohrozený v rámci bezpečnosti. To mi tak trošku inklinuje, že či nie sú ohrozené teda peniaze, respektíve investície, keď sa hovorí o kybernetických útokoch a podobne, či je vôbec rozumné investovať v takýchto časoch, keď je to taká doba neistoty, hovorí sa o tom, že aký tu bude prevrat a podobne. Takí bežní ľudia sa, myslím si, že asi aj zrejme obávajú o svoje financie. No v prvom rade treba povedať, že akýkoľvek čas je vhodný na investovanie a ja každému odporúčam, aby neprestával so svojím plánom, dodržiaval ho a pravidelne nakupoval investície a išiel podľa svojho plánu, predpokladám, že až do staroby. Pokiaľ ide o tú situáciu, samozrejme zvolenie Trumpa zahýbalo kapitálovými trhmi, ale treba povedať pozitívnym smerom, pretože Trump hlása silnú dereguláciu, znižovanie daní a podobne a to má pozitívny vplyv. Toto samozrejme vnímame my u nás v Európe a keď to porovnáme v rámci tých geopolitických súbojov so Spojenými štátmi, tak samozrejme my sa tomu musíme nejakým spôsobom prispôsobiť a už aj dnes my v rámci Európy hovoríme o tom, že treba sa zamyslieť nad tým, akým spôsobom znížiť regulačné zaťaženie, aby sme práve to investovanie ešte viac podporili. No a koniec koncov veď aj často zvolená komisárka pre finančné služby dostala za úlohu znížiť regulačné bremeno o 25%. Samozrejme sa k tomu ešte teda dostaneme, lebo z toho vzniká veľmi veľa otázok, do čoho, akým spôsobom samozrejme, že vy stále radíte, aby sme investovali. Štát prišiel s takou ponukou zaujímavou, že by sme mohli vlastne investovať do štátnych dlhopisov, pán Šoltys. A my sme sa vlastne aj na našej poslednej konferencii, ktorú sme mali teda ešte v minulom roku, rozprávali, že sa to rozbieha. V marci by sa mali vydávať prvé dlhopisy. Už teda vieme, ako sa volajú. Investor a Patriot. Zaujímavé názvy. Ten štvorročný, myslím, že dlhopis sa volá Patriot. To je také zaujímavé. Je to skôr asi pre tých ľudí, ktorí možno, že neinvestovali predtým, sú konzervatívni a vidia to, že ak je to štátne, je to bezpečnejšie? Je to bezpečnejšie, avšak treba podotknúť, že žiadne investovanie nie je bezrizikové v súčasnej dobe. Aj štátne dlhopisy majú svoje riziká. Ako ste správne povedali, áno, štát sa zaujíma o to, aby podporil kapitálový trh a rozvoj investovania na Slovensku, ponúkne svojim obyvateľom, respektíve obyvateľom celej EÚ dlhopisy na obdobie 2 až 4 roky. Prvý bude mať názov Investor. Vyplýva z toho, že chceme pritiahnuť nových investorov. Našou cieľovou skupinou sú skôr takí ľudia stredného veku od 40+, ktorí nemajú skúsenosti s investovaním. Bude to pre nich možno prvý investičný účet. Doposiaľ mali len nejaké terminované vklady v bankách, prípadne držia svoje prostriedky v hotovosti alebo na bežných účtoch v banke. Ten druhý dlhopis štvoročný bude niesť názov Patriot. Patriot preto, lebo v podstate ten investor má už na výber aj medzi inými inštrumentami, ktoré môžu mať väčšie rizika s väčším výnosom, ale keď si vyberie ten slovenský, tak vlastne podporí ako keby štát na dlhšie obdobie.
A tieto dlhopisy samozrejme pôjdu nad horizont akékoľvek vlády, čiže my ich vnímame ako dlhodobý projekt. Ak sa podarí tento pilotný program, tak pretrvá tu desiatky rokov. Tak je otázka, či chceme podporiť štát dlhopis. Ale to samozrejme nemusíte mi odpovedať. Ak sa rozprávame o dlhopisoch, nie sú to úplne, že iba tie štátne, ktoré sú teraz nové, ktoré sa teda v marci majú teda vydávať. Sú to aj korporátne, alebo teda dlhopisy, ktoré v minulom roku sme označovali, že je to taká zaujímavá, pán Kožík, investičná príležitosť. Aj rok 2025 je tak naklonený dlhopisom? Áno, tak ďakujem za otázku. Ona je veľmi dobrá, pretože tiež sa mi páči, nepodporujme konkurenciu, ale ak má rozinvestovať štát investorov, ktorí naozaj sú konzervatívni alebo z akéhokoľvek dôvodu ešte neinvestovali, tak možno aj ten štátny dlhopis ako krok číslo 1 je správny smer, pretože je to určite lepšie, ako si nechať v banke peniaze, kde sa vám znehodnocujú minimálne o infláciu. No a v Proxente dlhopisový program je dlhodobo veľmi atraktívny a žiadaný zo strany investorov. Samozrejme, že prináša zo sebou aj rizika, o ktorých treba hovoriť a rozprávať, ale je emitent a emitent dlhopisov a to je veľmi podstatné povedať, že skutočne sú tu trendsettery trhu na Slovensku, ktorí už viac ako 1 dekádu dokazujú, že dlhopisový program je správna investícia. Je veľa investorov, ktorí sú veľmi a mimoriadne spokojní s investovaním do dlhopisov. Je skupina ľudí, ktorí vyhľadávajú vyslovene investície do dlhopisov a je možno niekedy až trošku náročnejšie za stolom ich akoby presvedčiť, že existujú aj iné formy investovania, ktoré môžu byť atraktívnejšie a zaujímavejšie. No ale v Proxente máme s dlhopismi naozaj veľmi dobré skúsenosti, investori tomu rozumejú, sú už dostatočne edukovaní, čo sa týka témy dlhopisov, rozumejú rizikám, rozumejú pravidlám, vedia si vyberať, vedia si zrátať, vedia si spočítať výnosy a náklady, takže toto za tých 10 rokov ostatných sa určite podarilo a verme tomu, že to bude pokračovať aj ďalej. Budeme sa rozprávať o tom, čo všetko získame z tej investície. To znamená, že aké úročenie máme pri jednotlivých tých investičných nástrojoch. Pán Ovčarík, keď sa pozrieme na akciový trh, alebo teda vôbec na tie investície. Ja som s vami preberala veľakrát na našich konferenciách. Ja vás mám takého zafixovaného, že ste rozprávali o tých ESG témach v súvislosti s investovaním, o Green Deale, o všetkých týchto investíciách do firiem, ktoré sa správajú nejakým spôsobom takto ekologicky a podobne. No ale prišiel Trump, ktorý všetko mení, a mení vlastne tú politiku Green Dealu a myslím si, že sa aj dosť čiastočne Európa od toho odkláňa. To znamená, že tie investície asi nebudú také atraktívne, ako sme hovorili v roku 2024. V prvom rade, ďakujem pekne za otázku, v prvom rade ESG investovanie nie je úzky okruh firiem, ktoré si vyberáte do investovania. To znamená, že v ESG investíciách nájdete, alebo investor vie nájsť tie najväčšie firmy, ktoré na trhu sú. To prelínanie sa medzi klasickým investovaním a ESG investovaním je veľmi vysoké a zároveň ESG nie je len klíma, nie je len životné prostredie. ESG je veľký súbor parametrov, ktoré sa vyhodnocujú preto, aby investori alebo profesionálne firmy, ktoré sa investovaním venujú, vedeli lepšie predvídať rizika budúcnosti. A tými rizikami ešte raz nie je len životné prostredie, tými rizikami sú aj rôzne dátové rizika, cyber security rizika, ktoré sú veľmi aktuálne teraz na Slovensku, spoločenské rizika a tak ďalej, a tak ďalej. Taký typický príklad je napríklad GDPR alebo AML alebo čokoľvek iné, čomu sa veľké firmy musia venovať, tak to všetko spadá do kritérií ESG a každá firma je takýmto spôsobom vyhodnotená, dostane skóre. A investor sa rozhoduje, že či chce vyššie alebo nižšie skóre, to je po prvé. A po druhé, Trump už raz vystúpil z Parížskej dohody, tak ako to spravil, ak sa nemýlim, predvčerom. A tým finančným trhom to neublížilo a dokonca ani ESG investíciám to tak zásadne neublížilo. Jasné, že ESG téma prechádza teraz
väčšou výzvou ako v minulosti, ale zároveň si my osobne nemyslíme, že je to krátkodobý trend. To znamená, že nejaké výkyvy, tak ako pri akýchkoľvek iných investičných aktívach môžu prísť. Na to sú investičné spoločnosti, aby zareagovali na takéto kolísanie alebo na takéto neistoty, ale ten dlhodobý trend si myslím, že je nezastaviteľný. Ďakujem veľmi pekne. No, rozprávali sme sa dlhopisy, akcie, hovorili sme vôbec o investovaní. Máme tu realitné fondy, pán Bolek, to už je teda otázka na vás. Je to teda časť, ktorú budeme rozoberať aj v tom druhom paneli nehnuteľnosti. Ak nemám na nehnuteľnosť, môžem teda investovať takýmto spôsobom cez realitné fondy. Ak sa pozrieme aj na minulý rok, tak celkom sú populárne. Prečo sú tak populárne medzi Slovákmi v súčasnosti? Ja by som sa možno ešte vrátil na začiatok tejto diskusie, lebo tá všeobecná téma je investovanie a myslím si, že investovanie by malo tvoriť nejaký taký základný návyk každého občana, ktorý má nejaký príjem a funguje s nejakými financiami. To znamená, že to investovanie by sa malo dostať tak svojím spôsobom pod kožu, lebo sa hovorí, že jeden veľký investor povedal, že ak chcete raz bohatnúť, tak vaše peniaze musia zarábať, keď spíte, a k tomu slúži to investovanie. A teraz to investovanie je taký základný návyk, ktorý by každý, ktorý disponuje s nejakými financiami, mal mať sebe, mal by ho pestovať a mal by nejakým spôsobom k nemu prikračovať. Samozrejme je to o cieľoch, o nastavení a o triede aktív, do ktorých potom investuje, ako si rozkladá to portfólio, a jeden z nich sú teda reality a realitné fondy reprezentujú práve takú tú jednu z najrozšírenejších tried aktív, čo sú teda nehnuteľnosti a špecificky možno komerčné nehnuteľnosti. A v minulom roku naozaj tie komerčné nehnuteľnosti ako keby sa dostali z takého toho tieňa, ktoré padli v predchádzajúcom roku, lebo ten realitný cyklus sa nejakým spôsobom vyvíja a v tom predchádzajúcom roku, a ešte v roku 2023, naozaj ten dopad tých negatívnych správ na tie reality vplýval na ten investičný sentiment, ale v tom minulom roku už sa ten cyklus začínal naozaj preklápať svojím spôsobom a preto tie realitné fondy sa vrátili k tej svojej obľúbe, lebo naozaj predstavujú taký investičný nástroj, ktorý je pre tých investorov ľahko pochopiteľný, viditeľný. Naozaj je to za tým nástrojom sú aktíva, na ktoré si môžu siahnuť, vidia tú kancelárskú budovu, vidia ten logistický sklad, možno poznajú tých nájomcov a preto majú k tomu taký bližší vzťah. A realitný fond ako nástroj na to investovanie do takéto triedy aktív je ľahko dostupný a preto tí investori sa naučili ho využívať a naozaj tá obľúba realitných fondov stále na tom slovenskom trhu rastie. Hovoríme o tom, že malo by to byť v našej DNA, mali by sme investovať, keď spíme, mali by sa zhodnocovať naše peniaze, ale 50 miliard eur máme na bežných účtoch, ktoré sa nezhodnocujú. Tak pani, niekde robíte chybu. Pretože ešte stále je veľmi veľa peňazí, ktoré nevieme rozinvestovať, pán Tkač. Čo treba robiť? Národná banka Slovenska má program 5 peňazí, napríklad, kde teda vysvetľujete, akým spôsobom sa pristupuje k peniazom, akým spôsobom ich máme investovať, čo všetko to vlastne znamená pre peniaze, ak ich niekam umiestnime? Áno, jedna vec je samozrejme otázka finančnej gramotnosti, ktorú Národná banka významne podporuje práve prostredníctvom projektu 5 peňazí a tu treba naozaj oceniť, že sa dostáva do široké spektry obyvateľstva, zasahuje to jednotlivé vrstvy od vlastne malých, dá sa povedať, že ako na základných školách až po dôchodcov, domov dôchodcov. Každopádne, ja by som to videl ako beh na dlhú trať. My vyvíjame veľké úsilie na to, aby sme ľudí vôbec naučili, čo to investovanie je, že to má zmysel, že to systematické budovanie majetku na kapitálových trhoch prichádza dlhodobo. Žiadne také investície, ktoré sľubujú rýchle zbohatnutie, jednoducho pri systematickom budovaní majetku cez kapitálové trhy neexistujú. No a to si vyžaduje čas. No a my už dnes vieme skonštatovať z tých čísel, ktoré vidíme, že najmä za posledné 2 roky, ale v horizonte možno, že 5-7 rokov sa nám tento cieľ darí plniť, pretože napríklad za minulý rok podielové fondy zaznamenali nárast objemu spravovaných aktív o 2 miliardy. Podobne sa vyvíja sektor obchodníkov s cennými papiermi, čiže postupne ľudia začínajú rozumieť tomu, že čo to znamená investovať, čo to znamená pravidelne si odkladať nejakú sumu. No a posledné roky nám aj prijali v tom, že je vidieť aj tie výnosy.
Čiže z tohto pohľadu je to dlhodobý proces, my sa snažíme edukovať jednotlivých, hlavne teda malých investorov o tom, že ako ten kapitálový trh funguje. No a v neposlednom rade ako Národná banka samozrejme sa snažíme vniesť do celého finančného systému určitý prvok stability, ktorý znamená, že áno, toto sú tie osoby, ktoré Národná banka pustí na trh, ktoré vám ponúkajú finančné služby. Pokiaľ je nejaký problém, tak sme tí zlí policajti, vydávame sankcie. No a samozrejme, pokiaľ je situácia mimoriadne zlá, tak aj prinútime tie spoločnosti od trhu. Čiže strážime ten trh najlepšie, ako vieme. No a keď sa rozhodnem teda investovať svoje peniaze, o akom úročení vlastne priemerne hovoríme, keď teda to nedržím v banke, to je teda otázka na vás všetkých, ale čo je možno už potom, pán Tkáč, také, že rizikovejšie a čo je také, že je to v poriadku? Je to veľmi individuálne. Každý z nás má iné potreby, iné preferencie, inú chuť znášať rizika. A z tohto dôvodu existuje celá sústava pravidiel, akým spôsobom sa majú jednotlivé finančné nástroje dostať ku konkrétnym ľuďom. Čiže pokiaľ ide o človeka, ktorý nerozumie financiám, je veľmi rozumné nájsť si odborníka. Opäť apelujem na stránku Národnej banky Slovenska subjekty.nbs.sk, kde si viete veľmi jednoducho overiť, či ten človek, ktorý vám radí, je ten, ktorý prešiel nejakým licenčným procesom v Národnej banke. No a ten vám vie poradiť tým, že vám zadá komplexné otázky, že čo je pre vás hodné. My hovoríme, že správne nástroje sa musia dostať správnym ľuďom. To je základný prvok tej regulácie. Na tej druhej strane sa však stretávame aj s tými, ktorí sa snažia tento systém nejakým spôsobom obísť. No a tu zase platí takéto slovenské, že nie je všetko zlato, čo sa bliští. A keď si otvoríte sociálne siete a teda všetká úcta k mamičkám alebo teda k rôznym ľuďom, ktorí ešte možno pred mesiacom ponúkali krém na ruky, tak vám dnes radia, ako investovať, tak toto asi nebude úplne v poriadku. Čiže treba si to vybalansovať a samozrejme používať pritom aj zdravý rozum. A to zistíme, či predtým riešili tie krémy, áno? Tak viete si pozrieť tie predošlé posty. Ďakujem. Treba sa aj pozrieť na ruky, doslova do písmena. Ja si to beriem slovo, pretože ma naštartovalo to vaše, že páni, kde robíte chybu, keď je 50 miliárd v bankách voľných, no sem s nimi do procenty. Určite si vieme predstaviť, kde by sme ich investovali, ale budem súhlasiť tu s pánom Tkáčom z Národnej banky, pretože áno, ľudia dnes už rozumejú tomu, že treba rozkladať svoje financie a diverzifikovať. My sa snažíme toto slovo používať dnes a denne v procente. A je to veľmi dôležité naozaj, aby ľudia rozumeli tomu, že nie je úplne ideálne, alebo že je viac menej veľmi zle, ak investujete do jednej spoločnosti, do jedného cenného papiera, do jedného nástroja, jednoducho diverzifikovať v rámci spoločnosti, kde investujete, diverzifikovať v rámci firiem na tom slovenskom trhu alebo svetovom trhu, kde investujete. Tak počkajte, tak nie všetky peniaze do procenty. Môžu aj do IAD, áno. Áno, tak Partners hore. 45 z tých 50 by som bol spokojný. Vieme dnes skutočne aj reprezentovať, alebo vieme sa odreprezentovať tým, že naši investori v procente majú v portfóliu aj tituly akciové, sú síce nie verejne obchodovateľné, ale je to diametrálne odlišný cenný papier ako dlhopisový, ktorý bol spomínaný. No ak by som mal zareagovať možno na ten štát, v ktorom žijeme, áno, prichádza s prvým nástrojom, a to je dlhopis, a bolo by možno vhodné sa porozprávať o nefunkčnej slovenskej burze, ktorá vo svojej podstate vlastne neexistuje, aj keď existuje. A toto je možno základ toho, čo by sme mohli zobudiť, pretože ak kapitálový trh by začal fungovať aj na slovenskej burze a slovenské spoločnosti, banky, významné, malé, stredné, veľké, by nabrali odvahu emitovať svoje cenné papiere na slovenskú burzu, tak predpokladám, že by sa súčasťou tých aplikácií, kde si možno tí 18-roční investori, a neviem koľkoroční investori svojich prvých 100 eur začnú investovať, začali sa prikláňať možno aj ku slovenským firmám a začalo by sa to akoby vyvíjať tým správnym smerom. Možno je dobré povedať, že áno, čím skôr prvýkrát prerobíte, tak o to skôr začnete nad tou investíciou vážne premýšľať. Čím skôr sa popálite, takže treba to začať čím skôr. Pán Šoltys, ešte k vám v rámci nášho živého vysielania sa teda dostanem k tým úrokovým sadzbám, respektíve k tomu úročeniu. Už vieme, v akej výške alebo v akých medziach sa pohybujeme?
Túto otázku dostávam pomerne často v posledných dňoch a týždňoch. My budeme vychádzať samozrejme zo sekundárneho trhu už existujúcich štátnych dlhopisov. Zhruba o 2 týždne, začiatkom februára, by sme chceli zafixovať kupón. Ak by to bolo dnes, tak ten kupón by bol okolo tých 3% per annum. Ešte nadviažem na môjho predrečníka. Čo sa týka rozhýbania bratislavskej burzy cenných papierov, v podstate to bol jedným z dôvodov, prečo štát sa rozhodol ponúknuť tieto dlhopisy pre občanov v spolupráci práve s centrálnym depozitárom cenných papierov a burzou a spolu s ministerstvom financií. Ideme trochu inou cestou. Iné krajiny okolité, ktoré ponúkajú tieto dlhopisy, nemajú kotované tieto dlhopisy na burzách. Štát ponúka nejaké výkupné okienko raz do roka, prípadne majú cenu zavesenú na internete, ale ide to všetko cez štát. My ideme cestou trochu administratívne náročnejšou a to tým, že vlastne tie dlhopisy budú obchodovateľné na burze, čiže každý investor bude môcť prísť za obchodníkom s cennými papiermi a ponúknuť ten dlhopis na predaj a ten dlhopis bude mať svoju cenu. Veríme, že tým podporíme tú likviditu. No o tom sa budeme viac rozprávať teda ďalej v našom paneli. Naši diváci si ale budú môcť pozrieť viac informácií v rámci nášho vysielania počas celého dňa, kde budeme v rámci spravodajských blokov prinášať informácie o investovaní, o tom, ako sa rozinvestovať na Slovensku. A tú sumárnu reportáž si môžete pozrieť v hlavných správach o 18:30. V tejto chvíli vám ďakujem za pozornosť. Majte sa pekne a dovidenia.